Vážený pán riaditeľ, pán zástupca, milí rodičia, milé deti. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej slávnosti pasovania prvákov. Nie je to tak dávno, deti, čo sa pred vami otvorila nová kapitola vášho života. Kapitola plná objavov, priateľstiev a nezabudnutelných. Odložiť a tieto deti my spolu s pani učiteľkou Martinkou považujeme za právoplatných školákov. Už nám chýba len posledná vec, aby zložili prvácky sľub, aby ich pán riaditeľ s pánom zástupcom pasovali za veľkých školákov. Čo poviete, zaslúžime si? No, výborne. Samko, pasujem ťa za žiaka našej školy. Áno, všetko. Ďakujem pánovi riaditeľovi, že našich prváčikov teda už takto prijal oficiálne do našej školy, takže máme už právoplatných prvákov. A teraz dovolte rodičia, pán riaditeľ, pán zástupca detí, aby som prečítala záverečné poďakovanie, ktoré mala povedať tuto moja kolegynka, ale ako vieme, to naše povolanie je spojené s tým, že častokrát prídeme o hlas a ona ako si už nemá slov. Na záver tejto pasovačky by som rada poďakovala všetkým prítomným. Rodičom tým patrí veľká vďaka za dôveru, ktorú vložili do našich rúk, za to, že svojim deťom poskytli možnosť začať túto krásnu školskú cestu práve tu, v našej škole. Veríme, že spoločne vytvoríme príjemné a podnetné prostredie pre ich rast a rozvoj. Poďakovanie patrí aj učiteľom v našej škole za ich neunáhnu prácu, trpezlivosť, ktorú vkladajú do výchovy a vzdelávania všetkých žiakov. A samozrejme, milí prváci, aj vám patrí veľká vďaka za váš úsmev, odhodlanie a radosť, ktorú dnes prinášate sem k nám. Vaša energia a zvedavosť sú tým, čo nás motivuje každý deň. Ešte raz ďakujeme všetkým prítomným za účasť a tešíme sa na ďalšie krásne chvíle strávené v našej škole. Všetkým prajeme krásny zvyšok dňa plný radosti a nezabudnutelných momentov. Rozlúčime sa s vami pesničkou.